Svet moderných technológií a videohier odkryl laickej spoločnosti premiérový festival v Trnave. Pixels je určite hlavne pre rodiny s deťmi a taktiež pre hernú komunitu. Snažíme sa vďaka festivalu priniesť nejakú novú, modernú formu zábavy pre rodiny s deťmi, aby sme teda nemierili iba na tých samotných hráčov, ktorí už sú na tieto podujatia zvyknutí. Súčasťou podujatia boli aj prednášky. Odborník na dezinformácie Miroslav Kapec vysvetľoval, ako rozpoznať nepravdy v médiách a na internete. Pripravili si vlastne spolupráci s Trnavským osvetovým strediskom a Fakultou masmediálnej komunikácie v Trnave taký prednáškový deň a boli to primárne témy zamerané takže bezpečnosť na internete, v online, hoaxy. Najčastejšie u nás sa vyskytuje obrazová manipulácia, ktorú sme si mohli všimnúť aj pred prezidentskými voľbami, ale sú to rôzne typy dezinformácií, od takých, ktoré sú vlastne 100% vyfabulované, nejaké hoaxy, až po také, kde sa vlastne iba manipuluje napríklad s tou obrazovou manipuláciou, alebo aj zvuková manipulácia je u nás taká už celkom populárna, by som povedal. Návštevníci si vyskúšali, ako funguje virtuálna realita, pretekárske simulátory a mohli si zahrať počítačové i konzolové hry. Nájdú tu akože návštevníci rozličné počítačové zóny a budú tu opäť také akože nárazové prednášky v akože menšom množstve a potom to bude virtuálna realita, herné akože konzoly a také akože skôr už uvoľnenejšie viac z toho herného prostredia a atrakcie. Umelá inteligencia sa čoraz viac stáva súčasťou našich životov. Pomáha študentom, vedcom, ale aj vývojárom hier. Súčasne určite ide dopredu primárne umelá inteligencia a rozšírená realita. Čiže už to nie je len virtuálna realita, ale aj tá rozšírená, kedy už pracuje ten človek aj s tým prostredím, ktoré má okolo seba. Že nie je to len o tom, že by bol ponorený v nejakom nazvem to inom svete, ale že pracuje aj s tým, čo má okolo. Pri súčasnom dynamickom vývoji technológií môžeme očakávať, že naša budúcnosť bude ešte fascinujúcejšia a inovatívnejšia. Nezabúdajme však, že virtuálna a rozšírená realita či umelá inteligencia môžu mať aj negatívny vplyv na medziľudské vzťahy. Simona Novánska, Mestská televízia Trnava.